Vieš, čo znamená slovo alkohol? Nuž, z arabského jazyka by sa to dalo preložiť aj ako al-kol, teda duch, ktorý požiera tvoje telo. V iných arabských jazykoch je to ako džin, teda duch, ktorý manipuluje a riadi tvoje telo. No už a tu v Európe je známy názov ako špiritus. Opäť niečo duchovné. Nuž, určite si aj ty niekedy dáš pohárik či dva. Dávaj si však pozor, aby tento duch naozaj neovládol tvoje telo. No, nejaká pravda na tom bude. Pretože ak to s alkoholom preženieš, tak na druhý deň naozaj cítiš, ako keby ťa ovládli zlé mocnosti. No a čo? Aký alkohol máš rád?